qualcuno doveva rimanere fuori. Niekto musel ostať vonku. Abbiamo problemi non solamente come terzino destro. Máme problémy, ako vieme, na tom poste, na kraji obrany. Abbiamo problemi in mezzo. Máme problémy aj v strede. Abbiamo problemi davanti. Máme problémy aj v útoku. Purtroppo c'è la possibilità di portare solamente 26 giocatori in panchina. Ale bolo možné len 26 hráčov nominovať. E poi voi dimenticate che un ragazzo che fino all'anno scorso giocava attaccante esterno. A potom možno zabudete, že do minulého roka alebo minulé sezóny hrával krídelníka. E deve lavorare tanto. Takže potrebuje veľa pracovať. Però io se lo porto qui vuol dire che ho fiducia in lui. Ale to, že ho povolávam na zrazi, tak to znamená, že mám v neho veľkú dôveru. Però l'europeo è qualcosa di importante. Non c'è bisogno che io lo provi nelle partite. Ho già capito quali sono le sue caratteristiche, le sue qualità. È chiaro che deve lavorare tanto, non ha fisicità per essere un difensore. Ale samozrejme, ja poznám jeho charakteristiky, musí pracovať veľa. Vieme, ako je fyzicky pripravený, nie je to moc fyzický hráč a ten level európsky je momentálne trošku iný, ale ako hovorím, chodí s nami na každý zraz, má moju veľkú dôveru a my ho chceme zlepšovať každým dňom. Ragazzo che ci conto per il futuro senza dubbio. Ale je to chalán, s ktorým určite do budúcna rátame. Ešte sa spýtam na Nora Dembera, ktorého tréner využil v tomto zápase na dvoch postoch. Z tohto pohľadu je veľmi dôležitý aj v kontexte zranenia Tomiča smerom k tomu euru na jeho využiteľnosť. Siamo questi, io sono felice di averli, ma sappiamo benissimo che Jomber ci sta dando una mano anche a fare il terzino. Máme týchto hráčov, ja som rád, že máme týchto hráčov a vieme, že Noro nám môže pomôcť aj z pozície pravého obrancu. Pekarik sappiamo benissimo che è una certezza, un professionista serio, anche se ha 37 anni, però accontentiamoci nel senso che se la Slovakia non produce terzini non possiamo fare niente. Vieme, že Peky, aj keď má 37 rokov, neodohral toho veľa, ale maximálne profik, na ktorého sa dá vždy spoľahnúť, je taká istota. Vieme, že tu máme trošku problém, Slovensko neprodukuje krajných obrancov, to je proste fakt, takže spoliehame sa na tých hráčov, čo sú tu. Pán tréner, ja by som sa ešte spýtal smerom k zápasu, tak všimol som si, že počas tých 90 minút ste najčastejšie vyslovovali meno Laszlo, takže by ma zaujímalo, že ako ste videli Laszla, výkon Laszla Beneša v tomto zápase. No, Laszlo è un giocatore di talento, a volte sbaglia dei movimenti, magari nel silenzio questa cosa fa più rumore. Takže Laszlo je hráč s obrovským talentom, ale niekedy načasuje zle tie veci, čo chceme od neho, že možno neskoro vystupí. Però è un ragazzo che si impegna tantissimo. Tak možno preto som kričal na neho, ale je to chalán, ktorý sa veľmi vkladá do toho, je veľmi, veľmi cieľavedomý, robí presne to, na tréningu je veľmi aktívny, čo sa tohto týka. Io l'ho sempre convocato, l'ho sempre chiamato in nazionale, per cui ho molta fiducia in lui. Takže tak, vždy bol doteraz povolaný do reprezentácie, takže to znamená, že obrovským uverím, takže je to na jeho pomoc, tie výkriky, nič proti.